Ahojte, v Epix Gyme ponúkame 3 typy služieb, ktoré sú prepojené s aplikáciou Principle Guy. Súkromky, ktoré sú vhodné pre úplných začiatočníkov alebo ľudí s potrebami, ako sú rehabilitačné cvičenia, alebo tí, ktorí preferujú osobnejšiu pozornosť od trénera. Polosúkromky sú tréningy v skupine max 3 ľudí plus tréner, ktoré sú ideálne pre tých, ktorí hľadajú viac spoločenský aspekt tréningu, ale zároveň si želajú vysokú úroveň personalizácie. A tretia možnosť je permanentka, kde vám nastavíme tréningový plán v aplikácii na mieru. Tréningy sú prepojené cez aplikáciu Principle Guy, vďaka ktorej sme schopní udržiavať vysokú úroveň tréningov, personalizáciu v podobe, že každý klient má prispôsobený tréningový plán na základe jeho fyzickej zdatnosti a jeho špecifickým cieľom. A za tretie, sme maximálne efektívni pre dosahovanie výsledkov. Navyše, ak nemáme čas na 60-minútový tréning, nemusíme sa obávať. S našimi skúsenými trénermi a personalizovaným prístupom vám dokážeme vytvoriť pohybové jednohúbky, čo znamenajú jednoduché naťahovacie cvičenia, ktoré si dokážete odcvičiť aj z pohodlia domova. Prídete si vyskúšať nezáväzný úvodný tréning, ktorý nájdete na našej webovej stránke epixgym.sk.